Zarané na volante, klient zás nedvíha. Čo viac si priať nezná, beriem ani prd, na čo si dvíha tlak. Čítam si, čo je v ponuke nové dnes. 130 litrov gazonka, no to je cez. Na budúce prosím vopred varuj ma, že si ju chceš predať sám, ma fakt nezaujíma. Lebo je mi jedno, zajtra predám ty. Máš moc drahý byt, no tak sa nezblázni. Možno to vyzerá, že ľudia smrdia peniazmi, no prepáč, hypo nedostaneš vždy. Jazdím si po meste a nádrž klesá mi. Poprosím mamku príspevok na benzín dámy. Najlepšie už keď už čakám na mieste. Čavo volá mi, že ešte je len na ceste. Zajtra uzatváram exkluzivitu na dom a všetko má zmluveno, stále niečo chce odo mňa. Vraj sa rozmyslela, nepodpíše nič. To, že to má už troch, tak s tým ja neurobím nič. Lebo je